Ja ani nedám, ja by som sa vás nespýtala, lebo včera bolo prvé vysielanie. Aha, vy ste trošku mali aj obavy, jak to príjme vaše okolie, ako to prijali. No a ja som bola veľmi prekvapená, prijali to veľmi pozitívne, takže som veľmi šťastná, dostala som veľmi dobré odozvy, takže som spokojná. Pavel, táto dvojka bude fungovať? Určite áno, je to super. Hodíme sa jeden druhému a sa rozumejeme. Áno? Áno, úplne. Takže moje najbližšie okolie reagovalo zle. Najprv som vlastne o tom mlčala, nechala som si to tak prejsť sama hlavou a som vyskúšala niektoré situácie a možno keby som začala o sebe veľmi pochybovať, tak sa toho nejako zrieknem. No a musela som pripraviť svoje okolie ako najbližších, rodinu, tak trošku pomaličky, ako že hlavne, že ide o televíziu veľmi sledovanú, že ide o taký program, že je zábavný a no aj hlavne, že vlastne ide tam o to, aby som bola aj s Pavielom, v podstate Paviel má v podstate na Slovensku meno, takže tak pomaličky som ich pripravila a teraz sú všetci veľmi nedočkaví a tešíme sa, jak si to pozrieme.